Zámčisko od Modry. Takže teraz tento jesenný deň ideme pozrieť, aké farby sú všetky listy, koľko toho popadalo a aký bude výhľad. Tak uvidíme. Tu sme ešte neboli. Ideme pozrieť, aká to je náročná turistika. Dúfame, že veľmi nie. To má byť len taká prechádzka dnes. Takže máme tu polku októbra a les je pred nami. Konečne prechádzame trochu do lesa, lebo na začiatku bola asfaltka a tá bola taká divná. A teraz je vidno, že les vyzerá oveľa lepšie. Potok pred nami, pozdĺž ktorého sme na začiatku išli, ale teraz pôjdeme sa trošku do výšky. Les sa už pomaly dvíha a cestička sa skracuje. K cieľu nám toho asi nebude treba veľa, ale ten vzduch konečne zase človek cíti trochu čistého vzduchu a je to strašný rozdiel oproti zaprašeným mestám. Malé stúpanie, nech si to zaslúžime a ideme ďalej. Uchotrávky na nás číhajú. No, baráčka. No, nekúp to. Ty majú dobrý marketing. Pomaly, ale isto sa blížime k vrcholu. No. Cesta je dobre vyšlapaná. Takmer sa tu nedá stratiť. Nie, že by v noci. Sme zvedaví, čo nás čaká hore. No, aký parádny strom nás tu víta tesne pod vrcholom. Ide sa hore. Nech to máme za sebou. Či pred sebou.
No krása, máme tu výhľady. Dostavili sme sa. Túto fotogenické miesto, na všetkých fotkách ho nájdete, ale ozaj ten výhľad tu stojí za to. Tak. Teraz zo Zámčiska by sme chceli vyliezť oproti. Takže zbehneme dole, trochu to obídeme a malo by to byť viac menej po hrebení. Zišli sme zo Zámčiska a teraz ideme k tomu Petrovcu. A pod Zámčiskom vedie chvíľku asfaltka, takáto pekná, asi pre bajky najlepšie. A potom za pár stoviek metrov odbočíme doľava do lesa a zase pôjdeme lesnou cestičkou, takže zatiaľ to máme takto na zodieranie topánok. Tak, teraz sme sa dostali opäť do lesa. Cesta je trávnatá, kríky zo všetkých strán, ale zatiaľ to vyzerá, že sme jasní. A hríbiky všade nám okolo. Kríky sa nám tu ako si pominuli, alebo ich je pomenej a vyzerá to, že sme na nejakom takom lokálnom vrchole. Ešte nejaký pohľad do mapy kontrolný a zistíme, kde to je, ale viac menej to vyzerá, že je to tu veľmi blízko. No, tam na tú stranu je to Zámčisko, my síce nie sme priamo na kopci, ale je tu taká skalnatá vyvýšenina. A túto kopček pred nami bude náš cieľ a tým smerom aj pôjdeme ďalej. Takže zbehnem tuto dole a vybehneme hore. Mal by tam byť nejaký výhľad, uvidíme. A toto je vlastne tá vyhliadka. Nie som ešte na vrchole, ale na druhej strane v diaľke vidno homolu veľkú. Takže
pekné. Ideme vyskákať ešte posledných pár metrov. Hej. Aj na druhú stranu je vyhliadka. No pekné. Peprovec. ...472 metrov. Kto by sa sem neprišiel pozrieť? Stačí tento kopček objaviť. Pekné je to tu. Nenáročné. Vylezie hocikto. A pritom zaujímavé skalné útvary. Takže toto bol náš cieľ. A odtiaľto sa vraciame naspäť. A už pomaly schádzame dole. Nájsť cestičku dole nie je trošku nejasné a nie je jednoznačné, ale cesta dole vedie predsa dole, takže ideme dole. Za nami sme nechali vrchol a už len sa snažíme napojiť na žltú, ktorou sa dostaneme bližšie k modre a na parkovisko. Takže musíme sa trafiť. Vyzerá to, že sa tu pred nami rozostrela tá cesta, ktorou sa dostaneme dole. Už aj nabokol hrybiky, ale tentokrát ich necháme tak. A rútime sa dole. Tak tu už sa blížime mílovými krokmi späť k autu. Cesta ubieha oveľa rýchlejšie. Ani sa nenazdáme a sme tam. Takýto lesík ešte sa s nami tuto prechádza a odprevadí nás až dole. Takže viac menej to už je koniec nášho výletu. Za pár 100 metrov sme dole a pritom to nebola žiadna náročná turistika. Videli sme 2 vrcholy kopcov. Zvládne to hocikto. Pozriem, koľko kilometrov nám to urobilo. No, ako prídeme, tak bude to 5 kilometrov. 5-kilometrový okruh, ako by nič. A už sa ide dole. Stromy predsa len ešte nie sú úplne sfarbené, ale už to nezriedka začína. Žlté je dosť, červené ešte menej, ale čo skoro príde aj tá. Tu sa končí naša turistika na zámčisko. A nedaleký kopček.